V minulosti boli bobry v strednej Európe a teda i na území Slovenska vyhubené. Bobry voľne žijú v našej prírode vďaka tomu, že v Rakúsku ich koncom 70. rokov úspešne prinavrátili do prírody. Zvieratá našli v tomto území vhodné životné podmienky a žijú v okolí Moravy aj Dunaja. Bobor je náš najväčší hlodavec, dá sa pomerne ľahko spoznať podľa veľkosti tela, pretože žiadny podobný hlodavec tak veľký nie je. Meria v podstate až do 1-metrovej výšky, čiže do 70 až 100 cm. Ťažký je jeden z najťažších aj hlodavcov, takže okolo 15 až 30 kg môže vážiť. Má takú také zavalité telo, hovorím, veľmi ľahko spoznateľný. Keď pláve vo vode, vidíte, že je to veľké zviera. Niektorí ľudia si ondatu napríklad milia s bobrom, ale tá je napríklad podstatne menšia. Ešte veľmi ľahko sa dá zmýliť s nutriou, ktorá je podobne veľká. Aj obýva podobné miesta, čiže tam tá zámena môže nastať. Nutria zase sa dá rozpoznať aj podľa takého šedých fúzov, ktoré má na tvári, ale vlastne ten najľahší rozlišovací znak je chvost. Bobor, to je tak všeobecne známe, že má taký dlhý plosky chvost, ktorý teda aj na tej hladine vidieť, že teda sa ťahá a nutria ho má zase podobne ako napríklad potkán alebo iné hlodavce, taký podlhovastý, tenký. Bobor je prevažne nočný tvor, ale vieme ho vidieť aj cez deň. Je to preto, lebo strácajú plachosť? Čiastočne áno. Je to hlavne tým, že si už na prítomnosť človeka za tie roky zvykol. V podstate on bol ešte pred pár 10 ročiami 40 rokov dozadu na Slovensku kompletne človekom vyhubený. Čiže ako noho začal osídlovať tie prvé lokality, tak žil veľmi skrytým spôsobom života, dá sa naozaj vidieť iba zašerá v noci. Ale ako roky ubiehali a obsadzoval stále väčšie teritória a mnohé z nich sú už tesne v blízkosti ľudských sídel, aj na sídliskách, napríklad aj v Petržalke máme na Chorvátskom ramene bobra, ale nachádza sa aj v iných častiach Bratislavy. Tak tam už si zvykol na tú prítomnosť človeka, pretože ho každý deň vidí a vlastne tým, že je zákonom chránený, tak mu nehrozí zo strany človeka nejaké nebezpečie. A tým pádom už ho neberie ako nejakého vyslovene predátora alebo nepriateľa, takže dá sa už vidieť aj cez deň. Ale nie je to preto, že by bol nejako chorý alebo že by mal nejaké poruchy správania, že by bol nebodaj nebezpečný. Je to iba kvôli tomu, že si vyslovene na človeka zvykol. Hoci niekoľko stromov padne pod jeho hlodákmi, je na jeho aktivite závislých veľa organizmov. Bobor má rád domáce dreviny, takže ten jeho jedálniček je hlavne topol, vrby a tie lužné dreviny pri vodných tokoch. Preferenciu nemá vyslovene nejakú na konkrétne jedince. V podstate on sa hlavne potrebuje dostať do tých vyšších korún, kde má tie menšie vetvičky, kde má púčiky a tie hlavne konzumuje. Výslovne tú kôru on neobľubuje, čiže v podstate on sa potrebuje dostať k líku a k tomu tým mladým výhonkom. Ale často tie stromy zrizáva aj z dôvodu, že si vlastne používa na to materiál na stavbu hrádzi. Bobor je vlastne po človeku taký živočík, ktorý najvýraznejšie mení krajinu. Môžeme ho považovať za takého vodného inžiniera, ktorý pracuje zadarmo. Pretože dokáže, ak sa mu naozaj nezabráni v postupe, tak dokáže obrovské plochy zeme premeniť na mokrade, čo je, myslím si, že v mnohých častiach sveta by to bola funkcia na nezaplatenie, keď sa vracia voda do krajiny, pretože teraz je práve opačný problém. Samozrejme je tu ten problém, že v blízkosti miest alebo nejakých polí to nie vždy je dobré, takže preto je bobor asi vnímaný v súčasnosti viac negatívne ako pozitívne. Bobor si na svoje hrádze či potravu vyberá aj zdravé stromy. Rozhodne ich však nepadne toľko za obeť ako od človeka. Samozrejme, tak ako človek, bobor nedokáže určite pôsobiť, takže že by celý pás lesa, ako to človek bežne robí, padol, sa nestane. On samozrejme ten poraz postupne nakusáva, takže môže spôsobiť škody. Mali sme prípady aj čerstvo vysadeného lesa, ktorý bol kompletne zrízený od bobra, ale zase treba to brať tak, že ten bobor je tu naozaj prirodzená súčasť a ak mu nedáme podmienky na existenciu a najmä tie potravné podmienky, pretože nemôžeme ho prinútiť, aby jedol niečo iné, tak myslím si, že najmä v tesnej blízkosti tých riek a tokov by mala zostať nejak čas lesa alebo čas porastu vyčlenená práve na to, aby sa tam mohol bobor angažovať. Zatiaľ sa nevie, koľko bobrých rodín žije v Bratislave. Monitoring je však v pláne.
Súvislý monitoring sa ešte nerobil, bolo by to už určite potrebné, pretože to je častá otázka, že koľko máme bobrov, takže nevieme to v tejto chvíli povedať. Tým, že bobor je silne teritoriálny, tak vyslovne nejaký efekt premnoženia nehrozí, ale tým, že si tie teritória bráni, tak vlastne neexistuje, že by bolo viacero bobrých rodín v tesnej pokope, tesnej blízkosti. Ale môžeme v podstate už teraz odhadovať, že väčšina teritórií, ak nie všetky, už sú zabraté tým bobrom. Takže naozaj v okolí Bratislavy, najmä pri tých vodných tokoch, ako je Dunaj, prípadne Morava, je bobor naozaj celoplošne rozšírený už. V prípade, že nájdete bobra na mieste, kde nepatrí alebo je zranený, kontaktujte štátnu ochranu prírody. Treba určite volať pohotovostnú linku štátnej ochrany prírody. Čísla sú voľne prístupné, dá sa aj zavolať na políciu, prípadne 112. A tí nás už prepoja. My vtedy prídeme, zhodnotíme, že či to nie je bobor, ktorý iba prechádza niekde a tým pádom nie je potrebný odchyt, ale často sa zatúľa do nejakých priemyselných areálov alebo do miest, kde sa nevie potom dostať preč. Tam je potom ten odchyt potrebný a to už zabezpečujeme my. Kedy ho vlastne odchytíme do prepravky a presunieme ho do nejakej voľnej plochy za mesto.